Že si trtkala, hej, riadne. Juro, ukludí sa, lebo tam príde a dá mi facku. Kaja, nestaraj sa do toho. Jano, počujem, čo ti povedal. Juro, ešte raz mu nebudeš žľapať. Tak mu povedz, že sa ukludí. No, trošku si autom dneska? Mám zoberieš domov? Si bez auta? Tiež autom. Tak? Ja ešte na obťaň. Na angličky neostane. Potom sa jednou rozsrať. Juro! Tak počkal s tebou? No. Asi náleže? Neviem. Ďalej mi dobrý autobusom zase, nie? Čo to je? Počúvaj, nestáva sa to. No, je to. Komu to dáš to strážiť? Jano, počúvaj, mňa to nezaujíma, čo ty mi tu ideš teraz vraveť, hej? Tako, chápeš, poďal zase. Kamo, sranda je, všetko. Ale, všetko na svoje medze. Jano, ja to nezaujíma. Ja mám prestať? Tak on mi tu ide... Počuj ma, on mi tu ide hovoriť o ňom... Tu si iba vymyslíš, že ma nikto nepočúva. Keď ma nikto nepočúva, tak ma nikto neupozorňuje, nie? To je jak teror, že keby ma nikto nevykrikoval, tak ma nikto nepočuje, nie? No čo vy ste na to zareagovali? To už teraz je jedno. To je vybavená vec toto. Čono bongo, to je moja vec a to nikoho nič. Hej, kamarát mi vraveli, daj sa radšej na chlast. A ja im vravím, to je moja vec, a nikoho nič ako je. A Juro, počo ma, ešte raz pohybuj sa pár. Tak tam priletím a jedný ti prídem. Sa ujesme. Skôr že komu? Počuje hlasy. Vôbec si ho nikto nevšimá, budeš furt prijať.